Je čas robiť hardcore. Buzeráti sú na zlej adrese. Buzeráti sú na zlej adrese. Mám taký dojem. Nasrať na celý konzumný svet, lebo rap je novodobý punk is not dead. A prevrat nikdy nespí, takže anarchia. Odpratať preč hovna, stelky aj rádia. Dennodenne mučený kokotom, robom, papom, jopom. Je to ako dostať do oka ostatným drôtom. Prečo nám to robia? Budem sa sťažovať. Hanba dvojkríža, mali by ich deportovať. Mám z nich depresie, prežívam paniku. Som v strese ako Leo DiCaprio na Titaniku. Dostávam klaustrofóbiu, keď spievam Nikola Látky. Má salmonelu, že púšťa také zvratky. Keď spieva Ilona Č, je koniec srandy. Na také piče bude milý ako Ted Bundy. Umelci na jedno použiť ako vložky All Day. Umelí ako cicky Darinky Rollincovej. Jeb na to, kto chce počuť čo. Rob podľa srdca to. Rozdiel na zlato, blato, bracho. Lebo umenie nie je na kúrenie. A iba hardcore je hovnám povedanie. Buzeráti sú na zlej adrese, mám taký dojem. Lebo toto tu je hardcore, nie koncert no name. A vrabec stále dokazuje, že je superkár. Ivan z neho vykolnuje rap superstar. A tak sa banda kokotov už raduje, že sa peňažky sypú, keď zabava graduje. Aj Emily zdám dubi dám textom, by určite vyhrala dievča za milión. Pre Gota a Helenu len oslavné salvy. Tí spievali už v dobe, keď tu boli dinosaury. Iné kafe Gladiátor produkujú iba nervy. Twinsky uspejú jedine, ak budú lesby. Metalinda, Jopo budú reperi, fakt sranda. Ako OSG, Homo Lunatic, Nácko, Dan Landa. A nás normálnych to až potom napadlo, že to my sme kokoti a vy ste lietadlo. Jeb na to, kto chce počuť čo. Rob podľa srdca to.